Chłopcze, chłopcze, chłopcze. Si mi taká záhada. Podľa toho, čo tu mám pred sebou, si zdravý ako repa. Základné laboratórne vyšetrenia sú v norme. Panel alergénov je negatívny, takže žiadna alergia na potraviny ani nič. A zmizli ti aj tie opuchy a červené fľaky. No veď jasné, veď ja som v pohode. Len keď si navlečiem ten dres, tak katastrofa. A keď trénuješ, robí sa ti to? No hej, robí. Ale menej než na zápase. Dobre, skús mi presne opísať situácie, keď sa ti to robí. Ježiš, veď keď dlho makám, no tak to začne svrbieť a potom to už poznáte. Dobre, a po zápase, keď sa vyzlečieš a osprchuješ? Tak pohoda. A na tréningu a v posilke? Mám to tiež. No ale menej, jak na zápase. Nikdy sa nespotím tak, jak na zápase, na tréningu alebo v posilke. Ty kokso. Tak o tomto som už počul, ale ešte som sa s tým nestretol. Ty máš pravdepodobne alergiu na vlastný pot. Tak to ani náhodou. Hokejista, ktorý má alergiu na vlastný pot, predsa nemôže byť hokejista. Mňa čakajú v NHL, tak tým niečo robte. Dobre, dobre, veď ja makám. Máš pocit, že sa flákam, len sa pritom tak nepotím. Vrátim sa.